Link dole v popise G2A. Choďte si hry kúpiť. Ďakujem, majte sa. A užite si toto video, dúfam, že sa vám bude páčiť. Dnes budeme spoločne s Denisom opäť cvičiť v mojej väzenskej posilovni, ale budeme mať v ústach tieto harmoniky a budeme hrať. Vlastne vôbec tak budeme cvičiť, lebo keď budeme robiť nejaký tlakový cvik, ja viem, bench napríklad, tak budeme fúkať. Pointa je to, že jeden z nás bude cvičiť, druhý bude mať v ústach vodu a nemôže sa zasmiať na tom, čo proste cvičí. Keď sa zasmie, dostane chili kukuričku a je hotovo. Dohral, dolítal. Povedz niečo, čo chceš povedať. Čaute ľudia. Možno sa pýtate, že odkiaľ mám túto mikinu, je to z Jim Beamu, aj táto lavička je z Jim Beamu, aj veľa vecí, čo tu máme z Jim Beamu, čiže choďte na Jim Beam, kód FGM5, ďakujem veľmi pekne. A ja som z Jim Beamu, keby niečo. Mm-hmm. Ja som pripravený, akože ja sa nezasmiem, ja som dneska bez nálady, vonku je škaredé počasie, sela si meškal hodinu a pol. Toto presne Denis povedal, že sa nezasmie, takže som veľmi zvedavý, jak mu to pôjde. A pôjdem asi prvý cvik, ak mi dovolíš. Ja som si vybral prvý cvik švihadlo, pretože na švihadle proste furt vydýchujete, robíte furt, že... Čiže idem skákať na švihadle s harmonikou v ústach. Denis má vodu, lebo bol smedný. Už teraz sa smie, pozri sa na ňu. Dobre, nemôžem, ja sa nemôžem smiať, lebo potom mi to nefunguje. Fuj, ty koľko však je zložité fungovať s niečím v papuli. Ale nezasmiel sa, pozri, teraz zasmiel, ale nevyplul vodu. Hotovo, Denis, on prežil. Dostávam kukuricu ja. Máme tu tie klasické, čo sme mali aj so Slancim vo videu. Už sú také zvetrané, také 5-ročné. Neviem, koľko ich máme. Dobre, ide Denis cvičiť s harmonikou. Jakú máš? Ty máš Ečkovú, pozri sa. A čo to znamená? Tónina, ja viem. Aha, Ečková tónina, to znamená, že budeme hrať Ečkové. Takže ideme na to, hej? A čo ideš robiť? Však behať idem. Čo by som išiel? Jedno opakovanie. On teraz mi chcela už astmatici zákovať. Boj mám brucho. Nech sa páči. Na zdravíčko. Fuj, to čo? Tak štak. Dobre sú, ne? Ňam. Môžeme ísť na ďalší cvik, ako ďalšie pôjdem. Ty si dneska bol boxovať, Denis. Tak som sa rozhodol, že ti ukážem, ako dať správny hák, čiže si pôjdem zaboxovať na vrece. A budeš ma musieť pri tom trénovať, budeš musieť hovoriť, že ľava, práva, predná. Ale ja budem mať vodu v ústach. Pravý. Ľavý. Podľa mňa Evžen použil svoju najsilnejšiu zbraň hneď prvý cvik, to bolo to švihadlo. Nemá šancu podľa mňa proti mne. Ale predstav si, že by toto urobili v Clashi, kamo, že dvaja proti sebe a že majú harmoniky. Že by sme zapaskovali tie harmoniky na ústa. Máte nápad, nech sa páči. Dávam si ďalšiu kukuricu, prehral som, Denis sa proste nastavil. Alebo sú otvorné, neviem to jesť, fuj. Keď si to Denis nastaví, tak dobrú chuť. Denis ide drepovať. A ja idem sa napiť. Ale idem PR-ko, 40 kg, neviem, či to zvládnem, takže ma aj istí zozadu. Moc nárazové boli podľa mňa tie výfuky. Keby boli také fajnové tóniny, dlhé, také melodické, to by bol zážitek. Dáš si kukuricu a ja idem benchovať. Thank you.
Zvládol som to, Denis, a som rozosmial. Aký chceš ísť ďalší cvik? Počkaj, ja som si aj kukuričku za to. Tak daj si kukuricu. Jam. Dobre sú, chutia mi, dám si za hrs. Daj. No tak, pozri sa. Fuj. Juličky, teď som si pripravil podľa Grznára cvik hip thrusty. Ideme hip thrusty, to robíme s Evženom každý druhý deň, aby sme mali veľký zadok. Mikrofón, jak prežijú toto video, tak to bude zázrak. Ako moje ďalšie číslo, idem urobiť triceps. Dobre, si pripravený, debil? Aby som to počítal, aby som to hotovo. Ja som si to fúkol do nosa. Mojím ďalším cvikom budú kliky. Budem klikovať, popri tom mať harmoniku. Deň sa nebude môcť smiať. Pomeň na to, idem klikovať. Najlepšie, ak ty ideš jedno tempo, vieš, také, že... No. Vieš, a stále to isté, ja iba tak spomalej, že iba, že... Dostal som Denisa a dnes je posledný cvik, pôjde deadlift. Mám potom ešte jednu vec vymyslenú, poslednú, čiže Denisa deadlift. Giveaway z Gymbimu o 8000 eur robí Evže na svojom Instagrame, potom tam robí ešte súťaž o 4 iPhony. Áno, a PS3. Takže ideme deadliftovať, áno, posledný cvik, dúfam, že nachytám tohto Evžena, lebo sme sa dohodli predtým, než mal vodu v hube, že keď sa teraz zasmia vypluje vodu, tak musí komplet celý ten balíček kukuričiek dať na X. Niekto už na silu tam vyhrával tóniny. Nie, ja som sa pripravoval na ťažký deadlift. Áno. Ideme na poslednú vec v tomto videu. A to je, že si dám harmoniku do úst. A Denis, keďže bol dneska na boxe a naučil sa 1-2 directy, tak mi dá direct na brucho a uvidíme, že či vyfúknem. Si pripravený? A popri to budem mať vodu v ústach. Počkaj, ty budeš mať harmoniku a budem mať vodu a musím ti dať direct. Áno. Okay. A my ladíme. Wow, viete, kde sa toto dalo zohnať? Už nedá, lebo ste neskorí. Na gym, choďte na Denisov e-shop, keď chcete nejaký egolifter drobež. Teraz tam sú nové trička, vyzerajú brutálne, ale tie na sebe nemáme, bohužiaľ. Úspešne sme docvičili. Bolo to parádne, Denis, jak sa ti to ľúbilo? Bolo to vtipné a podľa mňa asi najsilnejšie zobrám to švíhadlo, použil moc skoro. To švíhadlo bolo fakt, že... Nepočítal som s tým, že to bude až také strašne vtipné, bohužiaľ, ale bolo to podľa mňa fajn nápad, ja som sa zabavil úprimne. Dám ešte do komentu, či sa vám dobilo toto video. Choďte si pozrieť nejaké ďalšie naše videá, choďte si pozrieť Denisa, sledám si ho dole v popise, choďte na volt kod Evžen, Gymbim kod Evžen 5, a ďakujem, že ste sledovali, majte sa krásne. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Majte sa veľmi pekne, prajem vám všetkým úspešný život. A ako sa hovorí, kto nerobí v pyramíde, ako by ani nerobil, takže píšte mi na Instagram.